náš cieľ bol, aby tieto úrovne samosprávy prevzali túto polikliniku do svojho vlastníctva od štátu, ktorý ju pred 2,5 rokmi chcel predať ako prebytočný majetok. My si ale nemyslíme, že to je prebytočný majetok, pretože táto poliklinika bola postavená pre 80 000 ľudí Bratislavy 3 ako centrálna poliklinika. To znamená pre mestské časti Bratislava Nové Mesto, Bratislava Vajnory a Bratislava Rača. Preto je medzi dvomi centrálnymi električkovými radiálami, Račianskou a Vajnorskou, aby sem títo ľudia mali dobrý prístup. Neplatí už dôvod pre bývalé vylúčenie zo systému poskytovania zdravotnej starostlivosti, pretože pomery sa zmenili. Máme tu množstvo nových sídlisk s tisícmi mladých rodín, detí, ktoré tu majú pediatrov. Zároveň Bratislava starne a starne rýchlejšie, ako sa predpokladalo. Pätina cirka obyvateľov našej mestskej časti sú dôchodcovia. Prečo by mali mladé rodiny s deťmi hľadať po celom meste polikliniku s pediatrami, ktorých tu je celá chodba, ak by náhodou poliklinika zanikla? Prečo by mali dôchodcovia, ktorí majú tak či tak veľmi obmedzené príjmy, chodiť po celom meste a hľadať špecializovaných lekárov, na ktorých sú tu navyknutí 10 ročia? To ale nie je všetko. Okrem toho je celosvetovo výrazná geopolitická, ekonomická a ekologická kríza. Vedenie mesta opakovane hovorilo, chceme 15-minútové mesto, chceme, aby občania všade došli peši. Ekonomická kríza a problémy zaťažujú peňaženky ľudí tak či tak. Prečo posielať dôchodcov od nás? Choďte do súkromného centra, ktoré vám poskytne tie isté služby, keď na to jednoducho nemajú. Prečo posielať mladé rodiny niekam úplne inam? Preto sme znovu oslovili všetkých, to znamená starostu mestskej časti Bratislava Nové Mesto, všetkých poslancov mestskej časti Bratislava Nové Mesto, oslovili sme pána primátora, oslovili sme pána župana so žiadosťou, aby začali podnikať kroky, aby táto poliklinika natrvalo slúžila ako verejný poskytovateľ zdravotnej starostlivosti lokálneho charakteru, tak ako bola plánovaná.